tak som išiel na tú obchodnú akadémiu, tá sa vtedy premenovala na vyššia hospodárska škola, lebo obchodná akadémia to z politického hľadiska neobstálo, obchodná akadémia. No a tam sme hrávali basketbal na dvore a otec jednoho z nás bol zámočník, tam bol taká malá, ešte stále je, lebo to je na palisádach, tak ten nám tam zamontoval v tej telocvični koše. Takže celá obchodná akadémia bola zblbnutá a sme hrávali basket aj po nás, potom keď sme odišli ďalšie generácie tých žiakov, ktorí chodili tam na tú vtedy vyššiu hospodárskú školu, na tú obchodnú akadémiu, ale aj pred nami tam boli. Ten basketbal tam bol taký známy.